prirodzene sa spája spolupráca, obchodník, výrobca, vytváranie hodnoty a spája nás obchod, ale zároveň si myslím, že stále viacej rezonuje v našich debatách aj vytváranie hodnoty s ohľadom na prostredie, v ktorom podnikáme. To je spoločenská zodpovednosť ako taká. Tie možnosti sú rôzne. Keď sa pozriem na svet obchodu a svet výrobcov, tak v minulosti asi každý z nás sa obzeral, čo sú tie veci, ktorým by sme sa mali venovať. Čo to naše podnikanie prináša nad rámec možno produktov a služieb, ktoré poskytujeme. A to, kde sa posúvame dneska, je vzájomná spolupráca a diskusia o týchto veciach. Príkladom je napríklad spolupráca Plzeňského prázdroja s Coopom tohto ročná o podpore výstavby a oprav malých pamiatok na vidieku. To je projekt, ktorý je veľmi zaujímavý a práve súvisí s tým, aké oblasti podniká Coop, že to je ako keby vidiek. Pre nás takisto relevantné z pohľadu výroby piva, pestovanie základných surovín sa odohráva práve v tejto oblasti. Takže sme vytvorili projekt, ktorý nás spája, kde vlastne dávame výťažok z predaja našich produktov práve pre občanov, ktorí sa chcú venovať oprave takýchto pamiatok. Ale to je len jedna z možností, ktoré idú k tomu charitatívnemu pohľadu. Potom sú tu aj pohľady, ktoré sú biznisové, spoločenská zodpovednosť ako taká. My sme výrobca piva, pivo má v sebe alkohol. Jedna z vecí, na ktorých nám záleží, je, aby ho konzumovali práve tí, pre ktorých je určené. Aby ho nekonzumovali napríklad mladiství. A samozrejme pri predaji sa môže dostať to, že sa dostane alkohol do rúk aj mladistvím. A to je zase projekt, ktorý rozvíjame s ďalšími našimi partnermi v retaile. Projekt, kde sa snažíme vzdelávať nielen spotrebiteľov o tom, že by si mali počkať na to, kedy si môžu vychutnať alkohol, ale zároveň aj predavači a predavačky, aby boli pripravení na situáciu, ako sa zachovať, keď by chcel kúpiť alkohol mladistvý.